ďalšej otázke si vysvetlíme hydrolýzu soli a neutralizáciu. Najprv si musíme povedať, čo teda hydrolýza je. Hydrolýza je reakcia ionov soli vo vodnom roztoku. Soli samozrejme musia byť rozpustené. Vznikajú nám pri nej oxoniové kationy H3O+ a hydroxidové aniony OH-. Podľa toho, aké soli nám v roztoku reagujú, môže byť výsledné pH roztoku buď kyslé, neutrálne alebo zásadité. Ak nám reaguje sol silnej kyseliny s vodou, pH roztoku bude kyslé, pretože napríklad chloridový anión, čo je anión od kyseliny chlorovodíkovej, ktorá je silná, s vodou nereaguje, ale reaguje nám amoniový kation s vodou a tento vlastne zvyšuje koncentráciu H3O plus iónov, ktoré zvyšujú kyslosť, čiže výsledné pH roztoku bude menšie ako 7, čiže roztok je kyslý. V druhom prípade nám môže reagovať sol silnej zásady, ako napríklad sulfid draselný. Kation sodíka s vodou reagovať nebude, ale bude nám reagovať sulfidový anión s vodou. Ten nám zase zvýši koncentráciu OH- iónov a tie nám zvyšujú pH roztoku. Čiže roztok bude zásaditý. V ďalšom prípade nám môžu reagovať obidva kationy zo soli, napríklad v octane amónnom nám bude reagovať aj octanový anión, aj amónny kation a v takomto prípade bude pH roztoku približne 7, čiže roztok bude približne neutrálny. Ak máme soli silných kyselín a silných zásad, ako je napríklad chlorid sodný, bromid draselný a síran sodný, tieto ióny nám v roztoku reagovať nebudú s vodou. V ďalšom kroku si môžeme vysvetliť neutralizáciu. Tu treba rovnako definovať, je to reakcia kyselín a zásad. Vzniká nám sol a voda, reakcia je exotermická, prebieha samovoľne, má nízku aktivačnú energiu a rovnováha sa posúva na pravú stranu. Ako príklad si môžeme uviesť reakciu kyseliny chlorovodíkovej s hydroxidom sodným. Vidíme, že v roztoku nám vznikajú oxoniové kationy, chloridové anióny, ktoré s vodou nereagujú, rovnako tak sodné anióny, ktoré s vodou nereagujú a vzniká nám hydroxidový anión. Na pravú stranu rovnice teda píšeme vzniknutú vodu a príslušnú sol. V druhej časti otázky si pripomenieme sacharidy. Treba začať názov, od čoho je odvodený, vlastne z gréckého slova sacharón, sladký. Treba spomenúť, že sú to stavebné jednotky rastlín a živočíchov, sú rýchlym zdrojom energie. Treba vedieť rovnicu, ako vznikajú, teda v podstate rovnica fotosyntézy. Musíme ich vedieť rozdeliť na mono, oligo a polysacharidy. Pri monosacharidoch ich delíme podľa počtu uhlíkov alebo typu skupín, ktoré sa nachádzajú v príslušnom sacharide. Potom pri oligosacharidoch ich delíme podľa toho, koľko cukorných jednotiek obsahujú, teda ak obsahujú dve cukorné jednotky, nazývame ich disacharidy, tri sacharidy a tak ďalej. No a nakoniec polysacharidy, tie sú zložené z veľkého množstva cukorných jednotiek. Ku každému tomu sacharidu by bolo vhodné uviesť jeden príklad. Mali by sme začať v podstate najjednoduchším glyceraldehydom, vedieť zapísať jeho vzorec. Pri vzorcoch sa treba pozastaviť a vedieť zapísať sacharidy aj Fischerovým vzorcom, aj Havortovým, aj Tollensovým, čiže tri typy vzorcov. Každý je niečím významný, treba to spomenúť, že ako ich teraz zapisujeme, aké sú rozdiely medzi týmito vzorcami. Pri sacharidoch ďalej môžeme prejsť k izomérii, k racemátom a v podstate k chirálnemu uhlíku, čo tieto tri veci majú spoločné, ako sa sacharidy správajú, čo je to racemická zmes. Treba spomenúť racemáty, izomery, teda že racemická zmes otáča rovinu polarizovaného svetla. Ďalej môžeme sacharidy ešte rozdeliť na redukujúce a neredukujúce. Tam treba povedať aj podľa čoho ich delíme, čiže voľná poloacetálová skupina. No a mali by sme vedieť dôkazy sacharidov, čiže Fellingova reakcia, Tollensova reakcia, ak vieme, tak môžeme ďalšie.
A samotné reakcie sacharidov, ktoré sú väčšinou oxidačno-redukčné, mali by sme ich vedieť zapísať, vedieť, aký produkt nám vznikne. Nakoniec by sme mali spomenúť niektoré významné sacharidy ako fruktóza, glukóza, laktóza, škrob, celulóza, glykogén a vedieť ich význam v podstate v prírode, kde sa nachádzajú, odkiaľ ich získavame a význam pre ľudský organizmus.